Čaute, idem nahrať video aj pekne po slovensky, aby to nebolo také preanglikanizované tu na tom mojom profile, lebo viem, že tu mám aj mojich kamošov a tak a ak prevraciate očami, keď hovorím po anglicky, tak sa vám nečudujem, lebo tiež by mi to bolo blbé, keby niekoho poznám a hovorí stále len po anglicky. Tak vám len chcem tak na rovinu povedať, že áno, robím tie videá, ktoré robím, hovorím tam po anglicky, sú trochu crazy, lebo prežívam teraz dosť také crazy obdobie. Aby som, ten amerikanizmus som dala crazy obdobie. Také proste náročnejšie obdobie, nazvime to tak správne. Proste korektne náročnejšie. Proste som sa dostala do bodu, kedy zase som moc to prepínala v rôznych oblastiach svojho života. To je jedno v akých. Prepálime sa rôznym spôsobom. Dostaneme sa do bodu, kedy sme tak vyčerpané ako ženy, a to sa určite deje aj mužom, ktorí sa tiež vedia prepracovať, lebo cítia napríklad finančný tlak, starosť o domácnosť a že sú tam tie tlaky zase finančné a čo sa týka spoločnosti a uživenia rodiny a tak ďalej, ale asi by som sa teraz rada zamerala na ženy. Ja deti nemám, rodinu nemám ešte, ale to, čo sa mne deje teraz, som videla, že sa deje kamarátkam, maminám, čerstvým maminám, ktoré jednak prechádzajú veľkou hormonálnou zmenou, keď porodia, alebo sa im narodí teda dieťa, prechádzajú celkovo, to je celoživotná zmena, stať sa matkou, celý život sa ti zmení a do toho sa ti... A do toho nevieš ešte, ako sa postarať o to dieťa malé, dajme tomu. A do toho možno nemáš úplne spoľahlivého partnera. Ja neviem, ako máš situáciu, proste nespíš. Možno porodíš dieťa a si zrazu v prostredí, kde nemáš svoju rodinu, nemáš mamu, alebo možno mama ti zomrela a proste, ja neviem, akýkoľvek scenár, pointa, nespíš, si vyčerpaná, tých zmien je príliš veľa na teba a proste, keď človek nespí, ja neviem, 3 dni za sebou alebo koľko, tak to sa myslím aj títo psychológovia všetci pýtajú, že spávate? Ako ste spali posledné 3 dni dozadu, hej? No a ja tie videá, čo nahrávam, tak vidíte, že je to extrémne, lebo mne sa spať naozaj teraz nedá. Takže ja sa tak akože na silu snažím ráno teda vstať o tej 5, ale ono v minulosti mi to veľmi pomohlo. Dneska som mala úplne že extrémny prípad, lebo vlastne zaspala som, išla som skoro spať, išla som skoro do postele okolo 8-9. Dobrú meditáciu som mala a tak som akože trochu pridriemla a potom som sa akože prebrala a znova som sa tak nabudila a nešla sa mi zastaviť hlava. Toto trvalo do 2. Tak si vravím, ja som akože tie myšlienky tak nechala, akože tak nech si idú proste, hej, to je ten magnetofón, čo nám beží v tej hlave. Dneska mi to otcino vysvetloval z knihy Sila prítomného okamihu, Edgar Tolle, že tie naše myšlienky, tie blbosti, čo nám idú v tej hlave, ale niekedy aj zaujímavé informácie, ono to tam všetko tak... A čím viac si unavenejší, tak tým je to komplikovanejšie a sa to tam všetko... Hej, ako silná premávka proste. A otcino mi vraví, že... Tie myšlienky, čo takto ťa atakujú, a to sú všetky tie buď strachy o budúcnosť, alebo sú to tie kadejaké traumy z tej minulosti. A je to tak. A čo ak toto sa stane? A čo si oni pomyslí? A čo ak hentám a toto sa stane? A čo potom? A keď sa tam presťahujem, tak čo to pre mňa znamená? A čo potom? A... Čiže liek. A to vám vyslovene tlmočím teraz slova môjho otca, ktorý je v princípe môj najlepší terapeut, akého mám. Je... žiť v prítomnom okamihu. A ja sa to stále učím. A teda, dnes vás nechcem zaťažiť mojimi analýzami mojich, neviem akých, neviem, čo ja v tých videách vlastne hovorím, to je jedno. Proste chcem vám povedať, čo sa tu a teraz deje. Čo tu a teraz som, je, neviem, koľko je hodín. Neviem, 7? Ja som...
A zohrievam si polievku, to som chcela povedať. Chcela pri tom na okamihu. Vidíte, ako v tej hlave stále hrabem? A tak nejak to tam všetko. Je to také teraz chaotické veľmi, lebo som veľmi naozaj vyčerpaná. A... ja zase už som si takýmito stavmi prešla veľakrát. Sama v zahraničí, keď som bola na štúdiu v Amerike, niektorí viete, moji kamaráti, že som bola na rok v Amerike, prečo to som tam prežívala napríklad niekoľko mesiacov. V rôznych situáciách sa mi to, tí moji najbližší proste vedia, že som mala takéto, by sme to mohli povedať, že stavy. Otázka je, že prečo sa to deje teraz a čo viem s tým spraviť. A čo momentálne vlastne potrebujem na to, aby mi bolo OK, aby som ja bola OK. A tí, čo ma poznáte, tak viete, že ja som Inka, je strandistka. Ja strašne rada mám humor a rôzne proste vtipy a ja neviem čo. To je jedna vec, že sa veľmi rada usmievam. A už keď sa nevládzem usmievať, už je zle. Ďalšia vec je, že zbožňujem knihy, psychológiu. Viete, že sa rada učím. Ale s takým záujmom. Nie tak, ako nás nutili v škole, že všetko musíte vedieť a by ste mali jednotky, čo bol ten vnútorný krč však. Ale ja sa rada učím s takým záujmom, so zvedavosťou, aby som sa niečo nové naučila, aby som niečomu novému pochopila, aby som prišla na niečo nové, aby mi zasvietilo v tej hlave nejakú novú žiarovočku, aby som si to tam poprepájala. Ako ja naozaj veľmi rada sa zamýšľam, som veľmi ten typ taký v tej hlave, naozaj sa mi tam kadečo tak kadejako premiela, niekedy príliš rýchlo, niekedy príliš pomaly, ale tu a teraz som maximálne vyčerpaná, ako to povieme, že vyflusnutá, vycucnutá, kadejak máme na to však my v slovenčine pekné slovíčka. A teda, čo môžem spraviť, keď som úplne na dne síl? Je vždy požiadať o pomoc. A ja som mala tendencie v minulosti žiadať o pomoc všetkých, len nie tých mojich najbližších. Tak buď kamoškám som vešala na nos zbytočné detaily, namiesto toho, aby som, dajme tomu, si sadla s mamou a s otcom a porozprávala sa s nimi, alebo s bratom, alebo so sesternicami, alebo s tetami, alebo s niekým, kto ma pozná od malička. Ak to vie, že od malička som citlivé dieťa bola, hej? Ak to ma chápe, vie tú moju genézu, hej? A to neznamená teraz, že si nerozšírim ten svoj okruh a nebudem sa baviť aj s odborníkmi v tejto oblasti, ale keď je naozaj kritické, keď je to naozaj zlé, keď naozaj rumazgáš a nevieš ani prečo, tak vtedy treba poprosiť o pomoc tých najbližších a vyžiadať si tú pomoc, ktorá je ti najbližšie. Ak to znamená, že zavoláš mame, nech ťa príde pozrieť a navarí ti polievku, čo mne napríklad mamina prišla sem dneska spraviť, lebo ja tým, že som o tej druhej teda zaspala, o piatej som sa zobudila a potom som myslela, že sa mi bude dať zaspať ešte, ale nedalo sa mi. A tak som si tak porobila akože tu na nejaké veci a išla som ešte na chvíľočku do roboty. A potom som prišla domov a už som bola fakt tak akože pripravená, že ja už teraz už fakt odvalím, teraz už fakt už teraz zaspím. A zaspala som asi na pol hodinu. V tom vlastne mamina už prišla za mnou a zazvonila a mňa vytrhla z toho spánku. A ja som sa zobudila úplne až v takom chaotickom tranze, že proste kde som, čo som, nerozumiem, čo sa deje, aha, mama zvoní, aha. Potom nejaké strašné sny sa mi snívali. Úplne brutál stav, taká neurotickosť, že by som sa nečudovala, keby ma zavreli do kazajky.
Že čo, to je to, čo sa bežne stávalo aj v rôznych filmoch, to vidíte, keď ja neviem, ženy porodili a zobrali im dieťa alebo dača, tie ženy boli úplne proste hej. A to je vlastne všetko o tom, že ja som prepálila svoje obličky. To je pointa. Hej, za posledné obdobie som išla proste na plné obrátky v rôznych oblastiach svojho života a moje nadobličky, ktoré produkujú adrenalín. A keď v zdravej miere žijeme, tak produkujú ten adrenalín v tých správnych momentoch. Keď sa potrebujeme trošku namotivovať, keď potrebujeme tie grády trošku, hej, mať. Ale keď to prepíname non-stop, tak tie nadobličky, oni sú ako vlastne také dve baterky, ako keď si nabíjate telefón, tak máme dve také baterky, túto nad krížami, a keď to prepálime, tak tie baterky sa úplne že vybijú. To je jedna metafora, alebo môžem použiť metaforu, že sa ti prepálí motor. Hej, a teda, keď sa ti prepálí motor, tak čo sa stane? Auto zastane a motor stále je zaseknutý a sa to tam dymí a je to rozhorúčené celé a hej. A to isté sa stane s tými obličkami. Oni ako keby sa zasekli a oni stále produkujú ten adrenalín. Oni sú úplne schaosené a preto ja, keď som zaspala na chvíľočku a som sa zobudila, tak úplne ma trhlo, ako keby na mňa vyskočil tiger. A bola som v takom chaose, že som ani nevedela, či ja som. Nevedela som ani komunikovať úplne ako manták. Odborníci, a teda ten západ, by na toto dal hneď nejaké odporúčanie, antidepresívum, alebo nejakú prechemizovanú záležitosť. Hej. A jedno, či sa bavíme o antidepresívach, či sa bavíme o hormonálnej antikoncepcii, či sa bavíme o tých všetkých kovoch a toxínoch, ktoré si dáme do tela akoukoľvek vakcináciou, ten efekt je ten istý. Oslabené telo, oslabená imunita. My ani nevieme, že čo v zákutiach toho nášho tela je teraz ako keby okupované nejakými ťažobnými jednotkami. A ja to naozaj hovorím úplne laicky, lebo ja do detailu tomu nerozumiem, ani sa nesnažím. Snažím sa len pochopiť tej podstate toho, čo sa deje. A teda tu a teraz. Ja samozrejme som v posledný rok mala veľa rôznych zmien, tiež pracovných, osobných, spirituálnych, vzťahových. Aj keď to nevyzerá navonok tak, lebo človek má 30 rokov a už ostatné kamošky majú deti a tak už veľakrát tam dochádza k takému tomu, že ale ty nevieš, aké to je mať dieťa. Áno, neviem. Neviem, lebo som ho ešte nemala fyzicky na tejto planete v tomto živote. Ale mám schopnosť pochopiť, aj keď som ešte konkrétne cez tú situáciu neprešla, ale mám schopnosť mať nejaký pohľad na nejakú vec. Teraz sa už neviem nadviazať na to, čo som predtým hovorila. Ale v princípe sme chceli povedať, že čo tu a teraz. Teraz si idem dať polievku, ktorú mi mamina navarila a to som chcela povedať, že v takýchto okamihoch, ak sa niekedy ocitnete, tak sa nehanbite o tú pomoc požiadať, ak tam není mamina, zavoláte kamošku a povedzte im, kamoška, príď. Tápam, potrebujem niekoho, kto mi príde aspoň navariť a roztriediť veci. Ja som dneska nebola schopná si roztriediť oblečenie na kôpky, taká som bola schaosená. Hej? A je to normálne, lebo telo je tak vyšťavené, že proste to je ako deti, keď majú svoje tie tantrumy a nevedia ti vyjadriť už ako by ti to mali dať najavo, že proste sú ústaté alebo nespokojné, alebo niečo ich trápi, tak sa začnú hádzať alebo niečo spraviť s tým telom, lebo tie emócie sú príliš silné na to, aby oni ich vedeli ešte odkomunikovať. A to isté sa deje aj s nami ľuďmi, že keď sa takto rozhasíme, tak potom tiež pôsobíme veľmi labilne a choro a teda. Ale dôležité je nepodľahnuť tomu tlaku tej spoločnosti a neriešiť, čo ostatní si myslia.
Preto ja tie videá tam teraz nechávam, akože áno, s nami aj kamoši mi niektorí hovoria, že Inka, vieš, no, to tam stále bude. To tam uvidia. Jedného dňa. No tak nech uvidia. A čože? Že rozprávam 5000 slov za minútu a že skačem z bodu do bodu a neviem udržať pozornosť a som ako naspidovaná veverica. Veď nech vidia, ako to vyzerá, keď človek nie je v pohode. Nech to vidia tí ľudia. Prečo sa skrývame a proste snažíme sa, že ako, ja neviem, proste všetci sme si týmto niekedy v nejakom bode prešli alebo sme niekoho takého videli, zažili, niekto blízky a teda. Tak poďme už normálne sa o tom baviť. A ja naozaj netúžim po... A ono to tak môže vyzerať. Aj veľa známych si to možno o mne myslí, že tie videá robím preto, aby som na seba pútala pozornosť. Čo možno v minulosti to tak bolo, že som strašne riešila, ako tie videá vyzerajú, aby som ja bola, neviem, aká úžasná na nich. Teraz tu stojím v kuchyni a mám veľmi silnú túto bodovku. A proste tak tá ma nasvietia v pohode. Že akože neriešim a som, áno, som stále v tom istom outfite, lebo som viac menej teraz stále doma, lebo oddychujem od dneska konečne. Už som si, mi bolo pridelené, zavelené, Inka, chill. A teda chcem tieto videá dávať vonku ako taký memoár. Možno si nimi prejdem, potom eventuálne napíšem z nich nejakú knihu. Možno to nie je úplne najefektívnejší spôsob, možno to je chaotické pre ľudí, ale mne to je jedno. To je ako Gary Vee, ktorý proste hovorí, že dokumentujte tú cestu. Nesnažte sa dokumentovať perfektný výsledok niečoho, čo ešte možno ani nie je až také reálne, len to tak chcete, aby to tak vyzeralo. Nejde mi o perfektný feed. Ani neriešim, že niekto napríklad tie lives nepozerá, ale sú to také pekné okamihy, lebo ja keď ten live dám akýkoľvek, väčšinou jeden človek sa tam zjaví. A je to väčšinou také zaujímavé, nejaké napríklad dneska ráno, tej 5, keď som išla live, tak sa prihlásila pani zo Slovenska a mala meno Inka. Všetci viete, že ja som Inka, nie? Moja prezývka je Inka. A ja hovorím, vy ste Inka? Že volajú vás, že ste Veronika? Väčšinou je to Ingrid, ona hovorí, že Ingrid, a teda, že je v robote. V akej robote, že môžete takto na telefóne? Ona hovorí, že recepčná, že robí smeny. 2 denné, 2 nočné a 4 dní voľno. Už som počula o tomto systéme. Určite si človek na všetko zvykne, ako si aj človek zvykne na nočné, ako zdravotná sestra alebo doktor a podobne. Ale to je extrém. Mať úplne otočený režim každé 2 dní. Potom 4 dní. Ja neviem, ako ľudia fungujú takýmto spôsobom, ale to musí byť veľmi náročné znova na tie obličky, na vnútorné orgány, na všetko. A preto naozaj sa začneme zaujímať o tú výživu tela komplexne. Ako sa zdravo stravovať, ako zdravo si doplňať tie veci, ktoré ti v tele chýbajú teraz, ako zistiť, aké veci ti chýbajú v tele, ako sa o seba postarať zdravým spôsobom, ako vyživiť tie vnútorné orgány, podporiť ich. Ak si myslíš, že studené smutičko ťa zachráni teraz v zime ráno, tak si skús naštudovať aj ajurvédu. Napríklad, kde sa naučíš, že teplé, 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 tie vnútorné orgány potrebujú teplo teraz v zime. A teda nebuďme extrémisti. Dneska, keď som išla z tej práce domov, tak som mala chuť na vypražený syr. A bola som tak vyčerpaná, že som nevládala ísť ani do reštaurácie, lebo úplne už som cítila, že už proste kolaps. A tak som vlastne prišla domov a predtým, ako som si lahla, som zavolala mame, že mami, prosím ťa, ja mám strašnú chuť na vypražený syr, ale nevládzam si ho spraviť, príď mi ho spraviť, príď mi pomôcť. A mamina prišla, len do toho som teda zaspala tú polhodinu. Zaspala som, to je veľmi nepríjemný spánok teraz, to je úplne ty kokos. To keď ťa takto strhne z toho spánku, to je,
ako som vravela, ako keď na, úplne, ako ty nevieš normálne, že aká je realita. Brutálny zážitok a naozaj akože to najbližší ľudia ťa vedia v takýchto chvíľach podržať. A ľudia, ktorí pri tebe stoja v týchto okamihoch a ktorí ťa vedia pochopiť a ktorí vieš na rovinu povedať tieto veci, tak udržujú si tie vzťahy. To v tom je veľká sila. No každopádne, čiže mamina prišla, navarila mi polievočku a uvedomila som si, lebo som mala tekvicu a nemala som ju spracovanú a nespracovala som ju preto, bo mám taký zložitý recept na tú tekvicu, ako je vynikajúci, ale dlho sa to robí zbytočne. A mamina prišla, hodila tekvicu do vody, nechala to uvariť, rozmixovala to. Proste úplne praktická vyspelá žena. A teda nebojme sa poprosiť o pomoc tie maminy, staršie naše tety, ja neviem, svokry, kohokoľvek máte svokra, to môže byť komplikovaný tam vzťah, ale niekoho z vašej rodiny, ak máte nejakú staršiu ženu v rodine, ktorá vám vie pomôcť, stará mama, požiadajte o nich, príď, pomôž mi, potrebujem pomoc. A uvidíte, keď vám príde do domácnosti staršia žena, ktorá už má za sebou roky praxe v domácnosti, s akou ľahkosťou a s akou jednoduchosťou zmanažuje veci. A vy si poviete, aha, tak na budúce, keď ja budem mať tú tekvicu a nebudem mať zrovna chuť na ten prekomplikovaný recept, tak to môžem takto jednoducho. No. A tak mamina prišla, spoločne sme tako dali dokopy tú domácnosť. A toto viem, že sa mamičkám deje, keď porodia a nevedia sa zorganizovať, lebo ti furt dreve to bábetko, a kým prídeš na to, ako, ja sa neviem predstaviť, ale čaká ma to jedného dňa, tak... A som ready v tom čase s celú armádu ľudí okolo seba obstavať a proste pýtať si o pomoc a nebať sa. Nebať sa si povedať, že som na pokraji zrútenia. Nevládzem, potrebujem pomoc. Somebody, help me. Hovoríme po anglicky. A tak tu a teraz si zohrievam tú polievočku, ešte som si ju dochutila, rozmixovala. Idem si ju teraz dať, aby som stala teplé. A pomedzi to som si zatiaľ nasadila som si nejaké výživové doplnky a k tomu by som sa teraz chcela dostať. Zajtra mi má expresne prísť CBD olej od ten, čo robí Mike Spirit. Ak ste zachytili títo repery teraz, je to veľký trend vyrábať a produkovať CBD olej. Je to dobrý biznis. Ide to zo zahraničia, vlastne v Rakúsku a v Čechách sú povolené, je povolená výroba CBD olejov, teda konopných olejov, čiže je to vlastne, ja to zase úplne laicky hovorím ako dedinčan sedlák, takže prosím ťa, nehejtuj ma za neodbornosť, ale proste je to ako keby olej a marihuana v ňom, ale nenávyková. To úplne, vravím, hovorím ako retard, ja veľmi teraz musím zjednodušovať veci, aby to som sa nezamotala. Proste konopný olej, však asi viete, nemusím vám vysvetľovať. A to je to, že ja idem do tých detailov niekedy úplne zbytočne, bože na nebi. Čiže konopný olej, CBD, prečo od Majka Spirita? Nie som influencer ešte. Majko o mne nemá ani páru, ani slichu, ale prečo si myslím, že od neho je najlepší, lebo som ho skúšala v minulosti a cítila som to na sebe. Verím tomu labáku rakúskemu. A tunak trošku budem dehonestovať, možno nás ako Slovákov, ale to nechcem. Ide len o to, že Rakúšáci sú popredu, bože. Ja sa pozriem na firmy na Slovensku, pozriem sa na to, ako funguje Ringana. Ja riešim Ringanu ako výživové doplnky a tak. A to je neskutočne premakaná. Dode to pedanti, čo ste, čo aj ja som pedant. To, ako oni posielajú v tej škatulke, ako to vyzerá, ako to ekologicky sa snažia, ako vôbec nepoužívajú rybítuk, ale svoje vlastné riasy si pestujú, aby nezaťažovali, aby to nebolo takéto kinoženie planéty, len preto, aby sa nabalili vrecká, hej, že... naozaj poctivá etická firma a teda Mike Spirit veľmi šikovne má ten labák teda v Rakúsku a preto si myslím, že tam je veľmi vysoká odbornosť. Nehovorím, že tieto labáky v Čechách, že nie sú odborné, určite sú. Skúšala som aj
CBDčko od Jakšu. Tam, on tam má Focus, nejaký na deň, na noc, nejaký regeneračný a tak. Aj tie jeho boli fajn na také ľahšie obdobia. Tie tiež veľmi mi dobre sadli. Ale na takéto fest, že ťažké, kedy cítim maximálny psychický a fyzický výcuc, tak som si objednala 1500, je to myslím. Proste ten najsilnejší, aký majú, aby som ukľudnila tie nadopličky. Aby som bola schopná zaspať. Lebo otázka je, prečo nemôžem zaspať. Lebo tie nadopličky stále strienú, že či ten tiger na mňa ide vyskočiť z tej záclony. Aj keď tam ten tiger nie je. A to sa stane, keď prehrieš motor, keď to prepáliš. Keď ideš na úkor seba vo vzťahoch, keď nevieš si ešte odhadnúť tú mieru starostlivosti od druhých a teď a teď. Keď sa ideš potrhať pre druhých ľudí. Moja diagnóza, moja stará mama bola taká istá, tak to máme trošku v génoch. Čiže treba sa učiť, hej, o tom svojom rodokmeni a poučiť sa. Neísť na úkor seba len preto, aby som spasila druhých, aby som zachránila druhých, nemá cenu. A tí ľudia si to aj tak necenia, lebo cítia, že idete na úkor seba. A vtedy si vás ľudia nevážia, nevážia si ani vašu radu. Takže ja robím teraz 5000 krokov späť, aby som mohla spraviť jeden poriadny krôčik maličký dopredu. A teda, strašne sa teším zajtra na to CBDčko, brácho mi ho má doniesť. A ja možno si ho dám aj cez deň, aby som už spala normálne. Ale to si ešte premyslím, ako si to dám, ako budem, podľa toho, ako budem spať túto noc, ale cítim sa už lepšie. Vlastne potom, ako som sa ukludnila, potom po bedňašom šlofičku, tak proste mamina mi spravila ešte taký vynikajúci cviklový šalát. To vám môžem odporúčiť, keď si kúpite tú červenú cviklu, takú uvarenú, v Bile to majú v tých, to viem, že to není ideálne, ale alebo si uvárte cviklu a postruhala ju s hráškom. Z konzervy zase nie ideálne, ale keď rýchlo potrebuješ niečo dobré a ľahko stráviteľné pre pečeň a tak pre trávenie, tak toto, olivový olej, troška soli, troška korenia. Môžeš aj trošku octu, ja na octu teraz necítim, že to je dobré. A to zmiešaš a vynikajúci taký šalát, taký, čo ti nezaťaží. No ale ja som chcela ten smažák, že? Ja som chcela ten syr. A tak ja som tak akože... Ale ešte predtým, ako som toto zjedla, tak kamarát mi napísal, že... Lebo ja som teraz taká vyprahnutá, tie nadobličky proste, oni nestíhajú a preto je unavené celé telo. Krv asi sa nefiltruje poriadne. Ja neviem, neviem vám to úplne, čo sa stavby tela týka povedať, lebo tie detaily nemám spracované, nepamätám si ich. Ale v princípe... V princípe, kamarát mi vraví, že na ráno, keď som taká vyprahnutá, tak si môžem kľudne minerálku a naozaj mi to tak teraz dobre, tá minerálka, lebo som taká ako taký vyprahnutý prameň. A viete, ako keď z posledných síl, ako keď ležíte niekde v nemocnici a sa zobudíte, alebo čo, a tá minerálna voda vám úplne tak, že... Tak to tak sa napijete a už len to bude, ako keby ste sa najedli. Lebo to telo teraz veľmi pomaličky treba ako dávkovať. Čiže musela som predpripraviť cestu vypráženému syru. Chápeš? A... Tak som si... No a teda za to... To som tak 5-10 minút počkala. Potom som si dala trošku grepu. Ale zase nie studený. Nechaj si ho proste trošku v izbovej teplote, aby nebol chladný. A tak pomaličky si to C-čko. Hej. No. A tak to som tak... A potom sme trošku sa porozprávali, trošku som sa pohýbala a tak. Potom pomaličky prišiel ten šalát s tou cviklou. A potom zase po pol hodine prišiel čas aj na ten syr. A to, že mne strávilo ten syr a že mi to nerozhodilo teraz tráviaci systém a tak, tak viem, že to som vďačná, za to som vďačná ringane už v tomto bode, lebo dlhodobo som teraz, dlhodobo mesiac alebo dva som mala problémy so žlčníkom. To viete, čo som robila video Gallbladder Attack, keď som mala žlčníkový záchvat. Tak tieto digest tablety z Ringany ma vlastne zachránili. A to som áno brala, toto je druhé balenie, myslím, čo mám, áno. Takže dva mesiace som to brala. A
Môžete si o tom prečítať na stránke Ringany proste, čo Digest obsahuje, aké sú tam tie talenty, to zloženie, aké použitie. Je to čisto vegánske a ja nie som 100% vegán a s týmto som trošku bojovala, lebo si viem, ako ja môžem prezentovať vegánsku značku a dám si sem tam meso. Ja nie som proste ten radikálny vegán. Ale uvedomila som si, že ja ani nepotrebujem byť radikálny vegán, aby som vegánsku značku podporovala a užívala ju pre svoj benefit. Čiže čo chcem povedať, že toto mi veľmi pomohlo so žlčníkom a s pečeňou, čo som mala problémy v minulosti. V tomto bode, keď som taká vyprahnutá prišla, dneska tak ma osvietilo, že ty máš izotonický drink z Ringany, čo je drink pre športovcov, aby ste si doplnili, no ako klasický izotonický drink, tie minerály a vitamíny, ktoré si doplníte týmto drinkom, ktoré ako keby stratíte, keď športujete intenzívne. A intenzívny šport a choroba je v princípe to isté, lebo ako dostanete z tela niečo a potrebujete to dostať naspäť. Hej, tie soli, aké sú dôležité a tak ďalej. Čiže, a Ringana je super v tom, že tu na nie sú, není to prechemizované, není to precukrené, hej. Čiže je to naozaj kvalita. A ja teraz potrebujem kvalitu. Áno, v Naureuse som si kúpila lipozomálne zinky a magnézia a vitamín D3 a K2 a jód v tekutej forme. Ale tieto lipozomálne výživové doplnky sú tak na hrane, není to úplne 100% košer, ale siahla som po čom som mohla. Takí tí väčší odborníci mi povedali, že není to úplne ideálne, ale zase, keď si to potrebuješ rýchlo dodať do tela, tak si to kúp. A v princípe magnézium s vitamínom B, to je vždycky dobrá voľba, keď nervový systém potrebuje kľud. Zinok s vitamínom C tiež. Vitamín D3 plus K2. Len toto, keď som si dala, tak mi fest rozbušilo srdce, že bolo to asi moc, hej. Takže musím znížiť tú dávku. A jód. Jód, prirodzene získame pri mori. No ale som ja teraz schopná ísť k moru vôbec? Nie. No tak si musím pomôcť tak, ako viem. A teda tento jód som si tiež objednala v Naureuse, čož je obchod výživových doplnkov tu na Ružomberku. Mám širokú škálu tých výživových doplnkov. Niekedy by som povedala, že až príliš veľa, len aby sa predávalo. Ale to už nech si Naureuse rieši. Takže preto sa radšej poradte s odborníkmi a nekupujte len tak milión výživových doplnkov z rôznych zdrojov. Ja mám proste kamarátku farmaceutku na telefóne, doktora, jej manžela a teda celý tým odborníkov, ktorých Pálka Tomová Strenčina, fyzioterapeuta, ktorý sa vo veľa veciach vyzná, má veľmi zdravý názor na veľa vecí, ktorý mi pomáha teraz aspoň tak, že mi povie, on mi poradil ten grep napríklad. A touto cestou ti ďakujem, Pálko, ak toto vidíš, lebo naozaj mi to veľmi pomáha, aspoň takáto rada na diaľku. Do budúcna chcem aj k Pálkovi ísť, aby mi pomohol so stavbou tela, lebo ja tým, že mám príliš rýchlu mysel, tak to moje telo niekedy nestíha. A ja prepálim potom to telo. A potom je to ten disbalans, že tá mysel potom ide na drrr a telo úplne sa spomalí. Hej. Čiže ak my vytvoríme nejaký disbalans, akýkoľvek, tak on sa potom ako keby prehlbí. Čiže ak som išla príliš rýchlo myslou a telo muselo ako keby dobiehať, a to aj na chôdzi vidíte ľudí. Ja som vždy strašne rýchlo chodila. Strašne rýchlo. A to má dôsledok na stavbu tela. Hej, panva vykrútená, vytočená, ja neviem čo, ale to teraz úplne zase laicky, to mi Pálko vysvetlí, keď budem schopná ísť do Trenčína na fyzioterapiu a nastaviť si nejaký cvičebný plán. Čiže ľudia, ktorí takto rýchlo, hej, všetko rýchlo, versus teraz, keď chodím, tak ja idem úplne pomaličky. Že tá panva je tam, kde má byť. Hej, a nie to tam takéto, že len aby som chytro dačo. Lebo mi dačo utečie. Lebo som v budúcnosti. Lebo... Takže... Takže učme sa žiť tu a teraz. To, čo ma edukuje môj otcino. Môj najväčší učiteľ životný. Je to ťažké niekedy. Až mi doplaču teraz, lebo... Je to naozaj vysilujúce sa dostať do takýchto stavov. A ak si sa do nich dostal
A môžeš byť proste len senzitívna duša. Možno si spisovateľ, autor. Cítiš hlboko, hlboko. A keď cítiš hlboko, tak zima je pre teba ťažká. Lebo my, čo cítime takto, na takej intenzívnej úrovni, tak my potrebujeme slnko. My potrebujeme presne to more a to zimné prostredie vyplniť tým slnkom a tak ďalej. A keď to prepálime, tak potom tá zima... Nemám každú zimu takúto. Hej? Nie je to vždycky. To závisí od okolností, čo sa deje v živote a čo je príčina toho prepálenia, kde sme to prepískli a kde sme spravili tú chybu. Ale to už je potom na analýzu a k tomu sa vieš vždycky dostať. Ale ak tu a teraz si taký vyflusnutý ako ja, tak ako si viem pomôcť tu a teraz? Kto mi vie pomôcť? Kto mi vie pomôcť? V minulosti som robila veľké chyby, som sa uzavrela, nebavila som sa, odsekla som sa od ostatných, nevedeli, čo sa som ostalo. Čo to tá Veronika? Ani chýru, ani slichu. No, zavretá daderu mázga, lebo sa obvinuje, lebo uverila tej premávke v tej hlave, ktorá je len chaotická premávka. A to je všetko. A keď sa ukludníš, tak ona je zrazu preč. Ako to je, že zrazu preč? Lebo tu stojím, ja som v tom prítomnom okamihu a premávka je preč. Hej, ale zase keď aj to prepínam, ako ja v tých videách, tak potom aj tam mi to... No proste, chápete pointu. Čiže, čo tu a teraz môžem pre seba spraviť? Dať si teplú polievku. Toto som vám povedala, že som si teda dala, keď som bola taká vyprahnutá. Po obede som prišla taká vysmednutá. Izotonický drink. Múdu kapsule. Tu sú všetky formy vitamínu B. Oni sa volajú múdu, že keď si taký skleslý a všetko si tak bereš príliš vážne, seba možno bereš príliš vážne. A tieto berem už mesiac a toto je druhý mesiac, čo ich berem, tak aj preto podľa mňa tu myseľ mám relatívne zdravú na pomery. Že proste to Bčko to telo má aspoň, hej, v tomto bode. Aspoň to Bčko tam máme. No a v neposlednom rade, čo som vlastne ja v zime zase podcenila, je, že som prechladla. Lebo my, citliví ľudia, ak ste mali močáky chytené, močové cesty ako deti. Ja som dieťa zápalu močových ciest, lebo som bola veľmi citlivá, aj keď som bola malá. A ľudia, ktorí sú citliví na vzťahy a medziľudské interakcie a vedia to tak navnímať, ako aj deti, tak oni väčšinou, keď cítia konflikt v prostredí, tak im to udrie do tých močových ciest. To je také psychologické pozadie. A poznám ľudí, ktorí majú problémy s močovými cestami. A áno, sú to ľudia, ktorí potrebujú kopec lásky. A ktorí, áno, sú veľmi senzitívni na tieto, ale sú to veľmi srdeční, láskyplní ľudia. Ale keď sa nevedia o seba postarať, tak to vie takto vypáliť zle. No a... A čo? A teda, na podporu močového traktu, močového mechúra, hydrokapsule. Oni obsahujú šampiónový prášok a úžasné zloženie, ktoré ono to vyslovene prepláchne ten mechúr, aby ste sa zbavili všetkých infekcií, somarín, čo tam sa vedia naukladať. Nejdem do detailov, ženy vedia, aké potiaže vieme mať s mechúrom. Ale čo možno neviete je, a teda to si myslím, že už teda dneska spomínala, že ak máš chytené močáky, alebo my to tak voláme ľudovo, že máš chytený spodek, že si prechladla. A môžeš prechladnúť tak, že nenosíš čiapku, ako ja som napríklad nenosila v zime, alebo dačo proste, alebo asi oslabený, nemáš silnú imunitu, proste prechladneš. A udrie ti to do toho, tam, kde máš najslabšie, najcitlivejšie miesto. Ak močaky sú tvoja, že kde sa to väčšinou prejavovalo na takýto udretám, hej. A teda toto som si nasadila teraz. A toto veľmi pomáha pri tých takých záchvatoch plaču. Určite ste to zažili, že rumázgate a neviete prečo. Taká až hystéria, že neviete prečo plačete, ste v takom krčí, to väčšinou tuto sa úplne tak zvraští celá tá tvár a človek proste plače a nerozumie, prečo plače, lebo je úplne taký schaosený a vlastne nevie sa úplne sústrediť, lebo celý ten nervový systém je úplne rozhodený. Takže tie močáky, močové cesty, ak máte chytené, ale ak ste aj žena po 50-ke,
alebo akákoľvek žena, ktorá nemá spevnené panvové dno, čo napríklad je môj problém, a to ešte nemám 50 rokov, tak hydrokapsule. Určite, určite odporúčam. Teraz som mi dala na test kolegyni, ktorá má často beha na vecko. Predpostavím sa, už musím ísť za takéto veci, hej. Tak som zvedala, čo povie. Mamina vraví, že tiež by si ich rada nasadila a ja ich teraz vlastne... Tieto sa berú až 6 kapsul, keď to chcete tak ako poriadne. Takže ja... ale vlastne, čo mám mentorku z Ringany, ktorá je tam už dlhšie v tej firme a ktorá to pozná, tak ona vraví, že kľudne si môžem dať ich teraz aj viac, keď to potrebujem fakt doplniť do toho tela, hej, že... Ale tak zase všetko s mierou. No takže toto hydro. A cítim na sebe, že proste sa mi to tak pomaličky vyľaďujú tie veci, že sa cítim lepšie a lepšie, ale je to proces. Prepalovala som niekoľko mesiacov, tak nemôžem zase teraz čakať, že sa prehupnem a zrazu budem skákať ako srna. Teraz budem také Bambi. A tak pomaličky. Také ale ešte, čo nevie poriadne chodiť. Čo som ešte chcela vychváliť z Ringany je cleansing. To sú takéto sáčočky a to je vláknina. Ale nie je to taká tá vláknina, ako poznáte, čo si dávate do jogurtu a do... ako sa dá vláknina kúpiť. Toto je špeciálny prášok, ktorý si roztrepete vo vode. A ja začínam tak, že aj teraz obzvlášť, lebo mala som úplne zaseknuté trávenie teraz v poslednom období, ale ani som poriadne, ako jedla som teplé raňajky a tak, ale až tak mi nechutilo, tým pádom som sa nenútila do jedenia, tým pádom som veľa schudla, tým pádom som sa stila vytratili tie veci, ktoré sa nemali vytratiť, tým pádom som zrazu začala byť citlivejšia na chlad, prechladla som. Vidíte, aké to je komplexné celé? A prečo je dôležité pozerať sa na seba komplexne, nie len na hlavu, ale aj na telo, ako na celok. Lebo mysel a telo takto. Takže toto som teraz začala brať, myslím, že to je druhý, tretí deň, čo polovičku z tohto prášku si roztrepem pred spaním, lebo to je dobré, aby tie čreva, aby to zafungovalo. Že nie je dobre dávať si vlákninu ráno, aby vás nezapieklo proste. Čiže toto je tá posledná vec. Samozrejme, nie hneď pred spaním, ale tak na večer proste tú vlákninu. A... proste to za dva dní tam vidíš výsledky, že proste sa to pohne a vieme, aké to vie byť nepríjemné, čo sa stolice týka, ale nechcem ísť až tak do detailov. Proste, chápete, poteší to, keď to zrazu funguje, ako to má. Čiže toto mi veľmi pomohlo teraz v priebehu dvoch dní v princípe a veľmi sa z toho teším, lebo to sú znaky, že aha, tak ten motor sa pomaličky, aha, trošku už viacej spím, aha, dobre, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže... mám samozrejme objednané iné veci z Ringany, ktoré sú na ceste. Taký ukludňujúci drink pred spaním na také stíšenie, skľúbenie, ale kým ten príde, radšej nech príde ten CBD. Teraz potrebujem bombu, aby som zaspala. Ja som ako fakt som si chcela dať tento Lexaurin. A neviem, či som vám to teraz hovorila v tom videu už, alebo nie, ale nechcem, proste už mám dosť tej chémie v tele z rôznych príčin. A teda, či už... A viete, ono to nemusí byť ani, že čo sa za posledný rok, že ja neviem, tak sme boli na tom očkovaní, hej. Nemusí to byť vyslovene to, ale to môže byť aj v detstve, že ste brali antibiotika. A vy stále tie kovy vnosíte v tom tele, hej. Alebo čokoľvek tie antibiotika negatívne majú. A my ani nevieme, aké máme prehnité tie... ale ja naozaj nechcem sa vyjadrovať ako neodborník, ale my potrebujeme prečistiť ten systém, tie bunky, nech sa detoxikujú, nech sa vyčistia, áno? A Ringana má naozaj tieto výživové doplnky na brutálnej úrovni. A viem to, lebo sledujem to na sebe. A ja Ringanu používam už dlhodobo, len teraz som ochotná ju znova zdieľať, lebo som nechcela byť taká tá, že tak... čo som spomínala s tým vegánstvom, ale v tomto bode života si vravím, lebo ja som proste chcela vypadnúť do Prahy na kliniku k vojačkovi, kde ti vedia spraviť test a poradiť ti a tak, ale proste teraz som presun do tej Prahy, proste tí najbližší ma stiahli vraviť, treba ti kľud, ostaň doma a pomôž si s tým, čo máš tu a teraz a tak
to je to poslanie tohto videa, hej, že kdekoľvek si, tak pomôž si tu a teraz. A ja viem, že tá ringana naozaj kvalitná je. Mám tam teda mentorku, ktorá mi dáva veľmi dobré tipy a ktorú mám veľmi rada do budúcna predstavím. Ale teraz cieľom nie je predávať, ale ukazovať vám cestu a ako mne bude lepšie a lepšie každý deň. A teda toto berem teraz a pomaličky step by step. Ale teda vravela som, že príde mi ten drink. No a ďalšia vec, káva. Ja teraz, keď si dám kávu, tak ma to rozhodí úplne také... Ja naozaj mám rada kávu, ale nemôžem si ju teraz dovoliť mať, lebo si predstavte, čo sa stane s mojou mysľou, keď ja tam strúhim tú kávu teraz. Ak mne ide mysľ na 5000 otáčok, tak si predstavte tie otáčky, keď si dám kávu, to je nezastaviteľná veverica. Hej. No ako gumkáči. Trrr, pa, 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 pa. Gumkáči. Hneď ich spoznáš priamo pri práci. Už sú tu gumkáči. S bráchom pozdravala, keď sme boli malí. Bože, to by som si pozdrela gumkáčov. Vidíte, možno by som... Takéto veci mi teraz treba. Takéto detské radosti. Každopádne, teda toto teraz berem a z tej ringany sa teším, lebo budem si objednávať ďalšie veci. Kvalitné, poctivé omega. Spermidine tam je. Ale to vám ukážem, keď mi to príde. To sú také brutálne kapsule presne na to prečistenie tých buniek po tých záťažach chemických. A ak nie ste si vedomí tej chemickej záťaže, ako je to telo vystavované tej chemickej záťaži, tak prečítajte si knihu Zachráňte svoju pečeň od Anthonyho Williamsa. A to nemusíte byť alkoholici, aby ste mali problémy s pečeňou, alebo ani neviete, že máte problémy s pečeňou. Možno máte problémy s tlakom a prapríčina je tam niekde v pečení. Proste on to všetko krásne tam opisuje. Opisuje tam aj ako proste veľa vecí. Je to veľmi dôležitá kniha, lebo si tam uvedomíte tie umeliny, ktorými sme vystavovaní. Či už idete do obchodného centra a je tam ten preparfumovaný osviežovač vzduchu a vás tak zaváli a zrazu vás boli hlava asi taký, že a prečo? Ale mi vonku bolo dobré a úplne si zmenia. A tak idem túto si kúpiť, túto kúči kabelku. Ono je to všetko veľmi dobrá manipulácia. Takže čím viacej toho vieš, tým lepšie rozhodnutia vieš robiť. A nie rozhodnutia, ale proste, lebo tam sú vždycky, je tam veľa možností. A ty vieš spraviť, no po anglicky sa to povie, že nie že make decision, ale distinction. Čiže rozlišujem. Nerozhodujem sa, ale rozlišujem, že aha, mám tu AB. A rozlišujem na základe faktov, ale aj na základe pocitu rozlišujem. A vydám sa na tú cestu a idem tým smerom. A ak to nezabere, tak vyskúšam tú druhú možnosť. Nestrieľa sa. Takže tie kapsule, čo mi prídu ďalšie, tak vám odprezentujem neskôr, keď ich trošku si odskúšam. A hovorím o nich preto, lebo naozaj vidím, že keď dám tú polievočku a dám si tie kapsule, lebo oni väčšinou s jedlom, aby sa jedli, samozrejme. Samozrejme, oni sú čisto vegánske, hej, čiže nemusíte sa bať, že sú tam, že tie obaly... Je to premakané, hej, čiže aj ak si vegán, toto, a extrémny vegán, tak toto je pre teba. Ale ak nie si extrémny vegán, asi taký, že áno, chcem sa o seba starať, ale mám taký zdravý sedliacký rozum a sem tam mesko, sem tam trošku síru, sem tam, hej, tak aj pre teba toto je. A vidím, že tieto lipozomálne vedia rozhodiť viac. Čiže niečo tu v nich je, čo nesedí, ale neviem to úplne pomenovať. Kamoška mi písala, že nejakú kyselinu to tam má, neviem akú, pofidernú. To je jedno, akože na teraz si človek doplní, hej, ale tieto veci, čo viem, čo zatiaľ mám z ringany, si dávam a tieto ma nezaťažujú vôbec. Takže preto si chcem vyskladať tú škálu a investovať do týchto drahších výživových doplnkov, aby som tieto do budúcna nemusela po nich ani siahať, lebo proste chcem 100% kvalitu, čo sa týka môjho zdravia. A tak. A samozrejme z ringanou viete zarábať peniaze. Či si mamička, či si kašička. To sa si robím srandu, hej. Lebo sa to rímuje. Proste, či si mamička na materskej, či si pani, ktorá už ide do dôchodku a chceš si privyrábať
Lebo vieš, že už nedávaš tých 8 hodín, ale proste chceš niečo robiť také činorodé, rada pomáhaš ľuďom, rada kecáš s ľuďmi, si taký ten predajca, ringana je pre teba. Ak si študentka, ktorá si chce zarobiť popri vysokej škole, ringana je pre teba. Ak si ako ja, že rada kecáš s ľuďmi, tiež rada sleduješ tú psychológiu, mentálnu hygienu, ja sa veľmi zaujímam o tieto veci, ringana je pre teba. Ak máš rád predaj, po všeobecnosti, čo ja zbožňujem predaj od malička, ringana je pre teba, alebo sa môžeš realizovať, môžeš prezentovať, môžeš, je to na tebe. A není to proste to MLM také typické, že ťa nútia si niečo objednávať každý mesiac. Je to mne to príde ako najprirodzenejší systém predaja, aký som kedy videla. A to ja mám aj doTERU, aj DuoLife som skúšala. Ja som taký skúšač, ja sa nebojím noviniek, ale nebojím sa aj potom povedať nie. Teraz Zinzino mi do Tuha ponúkajú, ale znova tam si porovnávam kvalitu oleja Zinzino versus kvalitu Ringany a tých výživových doplnkov Ringany a Ringana. Hej, ale zase nemám úplne 100% informácie od Zinzina, takže kamarát mi to odprezentuje, porovnám, dám vám vedieť, všetko, pohoda. Ale to je presne to, že teda rozlišovať správne. Áno, a teda ak si predajca Ringana aj pre teba, a to je asi aj všetko. To je asi aj všetko. Budem vás informovať, veľmi sa teším teraz na tú polievočku. Veľmi sa teším, aha, už len túto vlákňu dneska dám. A ja verím, že dneska zaspím. Držte mi palce, aby som zaspala dneska. Ale myslím si, že to príde, lebo tá hlava je už tak v takom väčšom kľude. A presne to, čo mi povedal ten ocino, že ten prítomný okamih. Hej. Písala som si s kamoškou a tak som jej zavolala, som ich chcela vidieť, lebo mali sme niečo dohnuté tento víkend a ma mrzí, že som to musela zrušiť. A tak sme pokecali s ňou a s jej malou dcérkou a zrazu človek má povznesenú tú dušu. A prečo? Lebo žil v tom prítomnom okamihu a bavil sa s ľuďmi. A teraz cez tie telefóny to predsa vieme, tak ak ti je smutno, ale ja neviem čo. A niekoho máš, komu vieš napísať určite. A ak úplne, že nemáš, tak napíš mne, prosím ťa. A ja si s tebou zavolám. Hej? Takže takéto veci pozdvihujú ducha. Ale ja sa budem o tomto vyjadrovať čím ďalej tým častejšie. To je v princípe moje také poslanie. Toto zdravie psychické a fyzické. A ako žiť tak, aby sme boli v pohode. Ako to neprepínať, ako sa zbaviť toho vnútorného krča. A čo spôsobuje ten vnútorný krč. Detailisti, perfekcionisti moji zlatí. Krčovití. Bo chceme to tak perfektne, aby to tak super bolo, ale prečo to tak chceme? Koho sa to snažíme oslniť tou 100%-nosťou? Väčšinou niekoho v tej rodine, buď otcina, alebo niekoho. Nejaký vzorček tam je proste, ale ten princíp je viac menej ten istý. Ono sa to obmienia, tí herci v tých rodinách, ale ten princíp je veľakrát ten istý. A preto mi dáva veľký zmysel študovať psychológiu, učiť sa tieto veci a zdieľať to, aby sa búrali tie mýty, aby ľudia nebrali antidepresíva. To ako vie ale to isté je hormonálna antikoncepcia. Vedia, akože v prváku na gimpli mi bývalo tak zle. Ja som tam bola zdepená vo všeobecnosti na tom gimpli štátnom, ale tam, keď prišli aj tie hormonálne veci a mi bývalo strašne zle ako dievčaťu, tak mi gynekologička nasadila hormonálnu antikoncepciu. Veľmi takú light, to vám nič, jo, nie, to bude dobre. Do takej depky ma hodilo, že sa mi hlava z toho zatočila. A potom vravím neviem, koľko sme boli, asi 3 mesiace. Potom som to vysadila, neni dačo toto s týmto, ale to bolo už dosť neskoro. Takže, ale budem na tejto témy sa snažiť baviť a pozývať si aj odborníkov, ktorí sa k tomu reálne vedia vyjadriť, aby ste nemali len moje bláboty. Pretože naozaj s tými odborníkmi sa baviť, to veľa ľudí presvedčí však, že. Takže ja rada ich oslovím a poprosím, že či vieme spraviť rozhovor a búrať tieto mýty. Lebo pozrite sa, ako
Aj toho Bukovského, ako stiahli z toho YouTube. Mňa keď za toto stiahnu, tak čo, ja tu mám môj YouTubeček a ja si cením každých 35 alebo 39 ľudí, čo tu sú. Všetkých si cením do jedného. Ale on toľko rokov študuje, snaží sa pomôcť tým ľuďom a teda, ale možno zase snaží sa pomôcť, možno, že sa snažil príliš veľa. Kto vie? Kto vie, aká tam je zase tá... To už zase na iné témy. Každopádne, priatelia, toto som chcela zazdieľať. Idem si dať tú polievočku a lahnúť si. Verím, že zajtra budem mať lepší. Zase o čo si lepší update. No, mám zajtra voľno. Takže možno konečne natočím video za slnečného svitu. Aj keď počasie je riadne zvláštne teraz. Ešte prišla nejaká... už mi seká rečové centrum. Z Polska. Poliaci nám poslali nejakú, ja som povedala, veternicu. Veternica? To som sklobila veterník a nejaké ohadanie. Idem. Poslali nám nejaký výchor, proste dneska pršalo úplne, strašné počasie. Nie, že strašné. Počasie, ktoré ti hovorí, ostan doma. To počasie nám dáva znamenia, len sa to musíme naučiť čítať. Dobre, priatelia, idem. Ak máte nejaké otázky, kľudne mi napíšte. Ja rada sa porozprávam s hocikým, hocikedy, pretože verím v silu zmysluplného rozhovoru. Majte sa, papa.